Žiaci Banskobystrickej základnej školy na Moskovskej ulici sa môžu tešiť na nové priestory. Po vyše 3 rokoch od schválenia projektu sa škola začala rekonštruovať. Práce sa začali v júli. V prvej fáze sa škola zateplí a vymenia sa okná. Hlavný vstup do budovy bude bezbariérový. Následne po ukončení pavilonu A a C v tejto prednej časti sa pristúpi k zateplovaniu ďalších pavilónov. Zateplovanie týchto prvých dvoch pavilónov by sme chceli stihnúť do konca augusta. Ešte sa budú vo vnútri školy realizovať zriaďovanie multimediálnych učební dvoch a zriadenie dvoch počítačových učební, v rámci ktorých budú dodané aj počítače, nábytok. Takisto sa bude realizovať optické pripojenie tejto školy, pretože tým, že táto škola prevzala aj záväzky základnej školy Okružná, tak vlastne by tá existujúca sieť nestačila. Zároveň sa bude aj rekonštruovať v niektorých častiach elektrika. Škola sa mala zrekonštruovať už pred niekoľkými rokmi spolu s ďalšími tromi školami. Celý proces znemožnili neúspešné výberové konania. Peniaze sa však na rekonštrukciu najväčšej školy na Moskovskej ulici našli. Rekonštrukcia základnej školy Moskovská bude financovaná z eurofondov, pričom celková suma za rekonštrukciu bude približne vo výške 1 milión eur. Mesto Banská Bystrica bude mať na tomto financovaní spoluúčasť vo výške 5%. Termín ukončenia rekonštrukcie tejto školy je plánovaný na 31.10. Musíme tento termín splniť aj vzhľadom k riadiacemu orgánu, ktorý nám poskytuje nenávratný finančný príspevok. V súčasnosti školu na Moskovskej ulici v Banskej Bystrici navštevuje 530 žiakov.